price on y'all. Snake eyes with dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Ahoj priatelia, nachádzame sa v Peugeot Arene, čo je absolútne nová venue, ktorú Octagon využil na svoju summer party v Bratislave. Zápasy Tipsport Game Changer a v hlavnom zápase Rodney Paradiser. Moje meno je Andy Shy a toto je Octagon Summer Party, let's go! Mal si niekedy kratší zápas ako tento? Nie, nemal. Mal som ho naštudovaného a vedel som, že pri úderoch mu padajú ruky, takže moc som tie overhandy netrenoval, ale vedel som, že asi to pôjde a že zase pôjde ruky spodkom, tak skúsim to prebiť a podariť. Nečakal som, že prvú ránu, ale som rád. Octagon Summer Party v Bratislave. Ako to hodnotíš? Nová presne, venue? Presne tak, ako hovoríš, nová venue, otvorená strecha. A hlavne super zápasy, že ja som rád, že na Slovensku, teraz tu v Bratislave si môžeš ani tak vyjsť pár ulic a vidíš svetovú show, že dneska už ten Game Changer Octagon, to je najlepšia show v Európe. Práve si došiel za svojím superom po prehratom zápase. Dostal si v Bratislave ale obrovskú lásku. Cítil si to, že tí ľudia kričajú tvoje meno? Tak ja jezdím vlastne do Ofy, jedujem za klukama, takže Bratislava mám rád, jak mesto, tak kluky. To ja sa cítim ako druhý domov. Marko, aktuálne tvoje skore 5-1. Porazil ste Radeka Roušala v zápase, ktorý možno mnoho ľudí očakávalo, že bude práve postojarsky. A prvé kolo aj bolo, no potom si to začal ťahať na zem a v tom grapplingu a rovnako aj na zemi si ukázal, že si pripravenejší, ako bol Radek. Pripravoval sa práve na toto? V daný moment, že chcel si to touto stratégiou celé vyhrať? Moje také bolo jasné, že som chcel radšej spraviť nejaký highlight v nejakom postoji, nejaké pekné kaočko trafiť, ale tak ten postoj je furt taký 50-50, že môže trafiť jeden, môže trafiť druhý. A jak sme sa zviazali do toho klinču na konci prvého kola, tak som tam cítil, že je to tam také istejšie. Tak sme to tak prerobili, že druhé kolo, tretie kolo už som to tak ťahal na zem viacej. Ideš sa byť so súperom, ktorý je v Octagone nový. Čo od neho čakáš? Určite môj súper bude veľmi šikovný, lebo Poliaci sú všetci zabíjaci podľa mňa. Párkrát ma trafil. Párkrát ma trafil, ale s ničím ma neprekvapil. Prekvapil ma s tým, že ja som bol lepší. Bráško, na to je aký si starý, ne? Neuveriteľné. Nie som starý, to kármo, ne? Bracho, kolik stala tá košile? 500 €? Košile je za 350 €. A teda kľúci mi povedali, že si kúpili košile dokopy za 500 €, nakoniec sme zistili, že vlastne to bolo 500 korun českých, ale teda... Počkej. Euro není kúsený kúsený českej. Je, pro mňa je. I saw your first fight in Brno, in Octagon, when you fought with Rishavi. Yeah. And you were underdog. Yeah. Next three fights in Octagon, you still were underdog. Yes, sir. Right now, you're one of the biggest stars in the organization. Yeah, the thing is, still have the underdog mind. So mine, in my head, I'm still the underdog. So that's why I want to perform, to show the people I'm the best. So I'm still the underdog. You have some special tactic for this part? The tactic is like always, just go there, win, be a beautiful champ again, and winning the whole game changer, and that's my thing. He's talking about grappling, but this is still MMA, right? Every fight starts standing. So to submit me, you need to get me on the ground, and even if you get me on the ground, you will not finish me. The only thing I know, I must win. That's the only thing I know. I still want to act, not the ghost. For the win, don't try to make that happen. Yeah! For the win, don't try to grow any stuff with you. For the win. New record, man, in the Octagon. Yeah, again. Again. What a feeling. I feel great. So what about your next match? Legeski. Like I say, I beat Legeski and I beat the one in the final. Rony, všetci hovoria o Torresovi ako veľkom favoritovi celého Tipsport Game Changer v ľahkej váhe. Čo teda znamenalo toto celé v tvojej príprave? Nechcem mať patetické sračky, že myslím na seba, že ja som najlepší. Ale je to tak, vieš, že sústredím sa na seba, verím, že dokážem. Trošku jemnejšie mi to zaťahuje, lebo odpadne mi potom ruka, ak trochu sa prekryje. Naozaj si verím, že dokážem každého poraziť, verím, že dokážem poraziť toho Torresa dneska. Rony, pôsobíš byť vo veľkom kľude. Brácho, nie som v žiadnom kľude. Ne? Mám stres, však očakávania. Všetci ma tu, celá rodinu tu mám, takže všetci čakajú na ten výkon. Stres mám žene dopredu, ale viem ho ovládať, takisto ako viem ovládať strach a verím, že dneska ho dokážem ovládnuť a ktoré sa poraziť. Yeah!
nevyzerá, že by si mal zápas popravde inak. Okrem toho potu trochu. Asi hej, ale ruky mám bolia, takže viem, že tam bol zápas. Neuveriteľný precízny výkon. Ani v jednom momente si sa neuletel. Bol si dôkladný, dával si si pozor a všetko bolo veľmi prepracované. Keď sa si stal športový komentátor. Trošku mi zajebalo. Ani som nemal pocit, že ťa niekedy prekvapilo. On mal také momenty, podľa mňa, kedy vybiehal, ne? Že občas... Raz mi trafil spodok a normálne ma nahulilo. Tú ranu, keď došla, tak bola asi jak betón. Ale bolo to čitateľné, videl som to, hýbal sa na nohách a nevedel na to reagovať. Tak teraz sa môžeš sústrediť na ďalšieho supera, to je Akojdan Duk. Čo čakáš? Teraz môj fokus pôjde na Akojdan Duka, ani neviem, keď je ďalší zápas môj. Dám sa rýchlo dokopy, užijem si chvíľku rodinku, týždeň a zase sa vrátim do prípravy. Dámy a páni, Octagon 59 v Bratislave v Peugeot Arene poprvýkrát. Neuveriteľná atmosféra. Tipsport Game Changer opäť nesklamal a priniesol naozaj vysokú školu MMA. Ja sa teším na ďalšie pokračovanie tejto pyramídy a dúfam, že ste užili toto video. Moje meno je Andy Shai a na ďalšom bojovom športe sa určite vidíme, keďže som obrovský fanúšik. Díky moc.